V Brezne sa projektu výstavby kúpaliska venujú už dlhodobo. Túto investíciu sme nezrušili, tak ako poviem, sa dostávali aj k nám informácie. Túto investíciu sme len oddialili, vzhľadom aj na to, že tie zdroje jednoducho boli do určitej miery obmedzené. Prednedávnom nastali v projekte zmeny, ktoré už boli komunikované aj na mestskom zastupiteľstve. Prvotným zámerom mesta bolo, aby kúpalisko stálo na nábreží Hrona pri detskom ihrisku. Dnes už sa však samospráva prikláňa k inej lokalite, a to k priestorom v blízkosti plavárne na Mazorníkove. Máme tam už vybudované samozrejme telocvičňu a tenisové kurty, vedľa toho máme plaváreň. Tá plaváreň bohužiaľ zatiaľ ešte není zrekonštruovaná, preto je tam priestor dotvoriť celkovo to ako kúpalisko, vytvoriť tam nejaký exteriérový priestor. V rámci výstavby kúpaliska sa počíta aj s obnovou plavárne. Tu by sme chceli vybudovať nový wellness, tiež detskú časť v rámci plavárne, a samozrejme obnovu aj bazénovej časti. Vonkajšia časť by mala obsahovať relaxačný bazén pre dospelých, aj bazén pre deti s rôznymi atrakciami. Nad touto lokalitou nebolo možné uvažovať z pohľadu samosprávy skôr. V podstate dlhodobo boli problémy v tejto časti práve s obyvateľmi, ktorí tam žili v jednej z priľahlých bytoviek. Mesto však od roku 2018 postupne odkupuje byty v budove do vlastného majetku. To, či teda nakoniec bude kúpalisko v tejto lokalite a Brezňania si budú môcť vychutnať letný relax vo vode, sa rozhodne do konca roka. Na projekt chcú žiadať financie z externých zdrojov. Musíme si nechať spracovať projektovú dokumentáciu, takže v priebehu tohto roka, ak by sa nám to podarilo všetko sprocesovať, tak by sme boli veľmi radi a možno už na ďalší rok, aby sme začali stavať.